12-ročná Patricia Rigólová je zo Štítnika. Pre dnešnú súťaž si vybrala známu skladbu Čerešne, ktorú v súčasnosti preslávila Zuzana Smatanová. V minulosti ju však spievali aj iní interpreti a určite jednou z tých úžasnejších bola aj známa herečka Zuzka Kronerová. Spieva Patricia Rigólová. Stromok som liezla s našimi chlapcami a vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to má pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Viac menej úspešne, nikto nesmel siahnuť na moje čerešne. Neverte mládencom, keď sa vám zapáčia, zjedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapcovi líšia cesta zo stromu a keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Zadíva úprene, ako tie čerešne, budete červené. Keď sa na vás šuhajú, sme pod fúzky, rýchlo berajte čerešne spod lúžky. Čerešne sú zrelé a blúzka priúzka, nič vám nepomôže.